Áno, Martin Vrabec. Oh, jasná hliadka, už vidím. Áno, viem, že meškám. Oh, kvôli tej chorobe a všetkému. Áno, o chvíľu som tam. Niečo dokončím a hneď prídem. Och, to je strašné, táto choróza. Klaudia v nemocnici. Ja sa musím starať o deti, chodiť do práce. Nezvládam to. Potrebujem pre deti asi nejakú opatrovateľskú rodinu. Inak to nejde. Musím im to nejako vysvetliť. Deti, poďte dolu. Niečo si musíme povedať. Julian, poď. Prečo sa nehybeš tej postele? Ocko nás volal. A nejdem, ja viem, čo ocko chce. Chce nás vysťahovať z luxusnej vily a poslať nás k inej rodine. Ach. No, ma je stále chorá. Ale čo by? Prečo si to myslíš? Poď už. No, viem, keď to vôbec nevadí. Nemá problémy ísť do inej rodiny. Och, ocko. To s tou rodinou. To je už úplne prehnané. Ja na nás môžem dať pozor. Niekedy to tak predsa robievame. Zlatko, ja to nezvládnem. Mama je v nemocnici. Musím ísť do práce. Vôbec to takto nejde. Och, stínem tu akurát tak nakrmiť mačky. Mrzí ma to. A čo keď sa nám nebude od tej rodiny páčiť, môžeme ísť potom rovno domov? Áno, a čo keď nebudú mať radi oni nás, aj to sa môže predsa stať. Teda mňa budú mať isto radi, ale čo s Julianom? Deti, ja som ocko. Rozhodol som. Prvý uchádzač je už tu. Zdravím, som tu dobrý na konkurs opatrovateľa. To áno, ale mohli by ste tú zbraň odložiť na bok a nemieriť na mňa? Ocko, toto má byť náš opatrovateľ, veď to je ozajstný kovboj, to je skvelé. Viete čo? Posaďte sa, každému tu dám šancu. Prinesiem vám nejakú kávu. Áno, rád, ale vodu vynechajte, ja si dám len tú mletú kávu. Och, no to dnes bude u vrabcovcu zaujímavý deň. Och, keby sa opýtali mňa, tak podľa mňa je to kriminálnik, isto bol aj vo väzení. Ja to viem, videla som, že polícia ho hľadala. Ak máš otázky, pýtaj sa priamo, nešepkaj si tá malička. No, prepáčte túto priamu otázku, ale moja sestra by rada vedela, či ste už niekedy boli vo väzení. Hohoho, niekedy? Stokrát. Odkiaľ mám, myslíš, túto šerifskú hviezdu? Ukradol som ju priamo šerifovi. Haha, sedí miesto mňa. No to sú ale vtipné príbehy. Tu máte svoju kávu. Vďaka. Ďalšie otázky? Ocko, k nemu predsa nemôžeme ísť. Práve prišiel z väzenia, či odkiaľ? Ale nie, chce nás tu zabávať a vtipkuje. A ja mám otázku. Čo by sa stalo, keby som sa správal úplne hrozne? Robil by som hlúposti? Čo by ste potom spravili? Čo by som robil? Chceš vedieť? Môžem ti to názorne predviesť. Julian, výborná otázka, to ma zaujíma, keďže sa často práve takto správaš. To bola rýchlosť, pomoc, pomoc! Tak, krpec, čo hovoríš? Ja ti pohodlne v tej slučke lasa. Wow, to je cool, to sa mi páči. Asi to trochu s tým Julianom ja prehnal. No, násilné správanie som nečakal. Takéto výchovné metódy nepodporujeme. Ste vyradený pán cowboy. Som zvedavá, kto ešte príde. Momentálne si neviem nikoho predstaviť. No, úprimne povedané... Na niečo by to bolo aj dobré, keby sa o nás staral. Ale aj nie, lebo už by som radšej nerobil hlúposti. To by som nebol ja. To je ďalšia rodina? Neverím vlastným očiam. Odkiaľ prichádzajú? To je sen. Môžete ma vychovávať, vy prosím. Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. Och, ocko, týchto sa nič nemusíš pýtať. Sú perfektní. A ja chcem mať také výlové krídla, prosím. Hanka, všetkých musíme spoznať a o tejto rodine nevieme nič. Rodina Bílová? No dobre, ja mám jednu otázku na túto rodinu. Zdá sa, že nemáte doma žiaden internet. Ste vôbec z Playmobil City alebo z kadiaľ ste? Nie, nie sme z Playmobil City. Sme z kúzelného lesa. To je za Playmobil Country a internet tam naozaj nemáme. OK, pre mňa stačilo žiaden internet, žiaden Julian. Julian, upokoj sa. Je to perfektná rodina. Jasné, jasné, jasné. Pozri, aký sú úžasný. Ja by som mal tiež jednu otázku na rodinu Bíl. Kde by u vás deti bývali, prosím? V domčeku na strome alebo kde? Nie, nie na strome. My bývame vo veľkej hube. V lese? V hube? Neznášam huby, sú slízké. A ako sa do takej huby vôbec ide? My tam vždy predsa priletíme. Je to celkom zložité, ale vždy sme tam celkom rýchlo. Máme totiž krídla, výlovské krídla. Nepochopte ma zle, ste veľmi zaujímavá rodina, veľmi milá,
a moja dcéra je z vás nadšená, ale ten kúzelný les je príliš ďaleko. Rád by som mal deti neďaleko, takže vás musím vyradiť. Ocko, to nemôžeš spraviť, to je môj sen, tak rada by som u nich bývala, prosím. Hanka, Zlatko, je to príliš ďaleko a nemáme krídla. Ako by som ťa tam navštívil, nedoletím tam len tak. Táto rodina nemala veľa šťastia. Poďme sa pozrieť, kto príde ako tretí. No ak sa nenasťahujeme k týmto, čo prídu, potom neviem. Dostanem tu, to bude lepšie. A dobrý deň, my sme rodina Maličkovcov, ako sa máte? Ja som Margita, matka rodiny. Ja som sa vám zabudol predstaviť. Volám sa Marian. A ja som Rudolf. Ja sa volám Henrieta, rada vás poznávam. Ahojte, ja som Hanka. Toto je môj brat Julian a moja sestra Emma. A vy ste z Playmobil City? Dobrá otázka. Chcem byť blízko detí, ak by sa niečo cez deň dialo. Bývame tu, nedaleko vášho domu. Sme odtiaľto. Počuli ste to? Tak a máme pre vás opatrovateľskú rodinu. Výborne. Ale ocko, o tejto rodine nič nevieme. Musíme ich najskôr spoznať, nie? Áno, vlastne máš pravdu, Hanka. Ale ja musím ísť teraz do práce. A to hneď, nič sa nedá robiť. Tešíme, naši deti zostanú u vás. Na krátky čas budú sa veľmi tešiť. A ja sa teším. Deti si teda môžu zbaliť veci a ide sa k nám. Pozrite na to, deti. No nie je tu krásne. A ja by som tu chcel bývať. Keby som mohol. Veru, nie je to zlé. Minimálne je to aspoň veľké a nové. Super. Neviem prečo, ale mám zlý pocit z tohto celého. Hej, Jocko, a koľkokrát sa musíme vyspať, kým nás znovu vystvihneš? Čo skoro, aj choroba, čo skoro bude, dúfam, preč z mesta. Potom sa vráti mama domov, všetko bude ako predtým. A ešte veľké objatie pre ocka a čo skoro sa vidíme. Ach, už ste tu, poďte dnu. Dobre, že ste tu. OK, tak deti, môžeme si zavolať a poslúchajte. Julian? Ahojte. Musím byť presný, už meškám 2 hodiny. Tak vítajte v našom novom domove. Jej, majú mačičku. Ako sa volá? Hej, my máme mačičku až 2. To je Mici, môžeš ju aj pohľadkať. Dom sa mi zdá malý. Majú v obývačke aj skriňu na oblečenie. Mne sa to páči, môžem sedieť rovno pre telkou. Ideálne. No ale takto to nepôjde, mladý muž. Toto slúži len na dekoráciu, tam sa nesedí, takže dolu. Až si aj vtipná rodina, tak to bol super vtipek. Nie, to nebol vtip, to les gauča som povedala. No to sú ale divné pravidlá, ešte sme sa ale nasťahovali. No čo už, idem na vecko. A ja mám otázku, kde sa tu dá nájsť niečo na jedenie s kvrkami za lúdku? Kuchyňa a spálne sa nachádzajú hore, tu máme len obývačku. Musím stať u tejto rodiny pozor, som tu už aj tak neobľúbený. Tak, pre všetkých robím voľské oka. Dúfam, že ich máte rady. Nemáme, a Jocko ich robí. Ale no dobre, keď nič iné nie je lepšie ako nič. Hej, čo robíš v kúpeľni? Som na záchode. Súkromie! Hej, von! To je vtipné. Julian, tu je kuchyňa a ty tu sedíš na záchode. Tak ja vezmem deti a môžeme začať. Mama, a čo dnes máme? Voľské oka, ako vždy deti. Nájdete si miesto. Tak tento záchod už nikdy nepoužijem. Čo je to za hlúposť? Tu je záchod a tam je kuchyňa. A kde sa teda je? Ani ja to tu nechcem používať, no ale ako to spravíme? Pôjdeme do záhrady? Tak, ideme jesť. Všetci sa posadia. A kde si máme sadnúť? Všetko je obsadené. Tento dom je primalý, prepáčte. Pozri, prečo majú len príbor a nemajú žiadne taniere? Nie, u nás nemáme taniere. Každý má vidličku a vezme si spredu jedlo. Čo? Ja si prosím svoj tanier. Ja to nemám rado, keď mi Julian kradne jedlo a teraz nebude mať ani tanier. Ja odchádzam. A tu je jedno miesto, asi ho využijem. To by mi nikdy nenapadlo, že budem obedovať na záchode. Julian, a čo robíš? Ja radšej postojím. Mne sa to nepáči. Radšej nechcem ani vedieť, kde budeme spať. Chcem ísť domov. Chcem, aby prišiel ocko. Kde ide tá malá? Musím ju chytiť. Oh, ako to tu vonia. Sloboda. Idem domov. Moment, Ups, to ma mrzí, to som nechcel. Zranila si sa? Ale utekať sa tu nebude. Bude mať hrču. Nemôžeš mi búchať dvere do hlavy. Čo sa to tam deje? To je Emma, či nie? Idem sa pozrieť. Mrzí ma to, nechcel som ťa zraniť. Čo sa tu deje? Nebodaj si ubližil mojej sestre.
O nie, to bola nehoda, vážne. Musím si to overiť. Čo sa tu stalo, MK? Bolí ma hlavička. Chcela som ujsť Julian, ale tento Rudolf mi v tom zabránil. Ublížila som si. Čo som to počul? Robíš na mojej sestre nezlostivá. Daj si pozor. Chalani, čo sa tu deje? On s tým začal. Ublížil Eme. MK, nič nevidím. Nekrvácaš. Zdá sa, že MK má udretú hlavu. Možno má aj otras mozgu. Mala by ísť radšej do nemocnice. Och, dobre, poďme tam. Ale ich otcovi radšej nič nepovieme. To by sme moc nezapôsobili. O, koho to tu máme? Eminka, detko je tu. Detko, čo tu robíš? Ja som v nemocnici? Ako som sa tu dostala? Oh, pravdepodobne máš slabý otras mozgu. Ale choroz za to našťastie nie je. Oh. Ach, už si spomínam. No tu je to našťastie lepšie ako u tej čudnej rodiny. Tu aspoň dostanem svoj vlastný tanier.